Takže čau ľudia, vítajte pri tomto tutoriáli a dneska je to, dneska vydám to až zajtra, ale točím to dneska. A je to tutoriál na Steam, ako si nastaviť češtinu, pridať priateľov na Steam a ako si pridať hru na Steam. Takže ideme na to. Počkať. Som si to myslel, že to je Dunčo Gion. Vidíte. Super, 19 eurová hra. Dobre, takže sorry za ten Skype a ideme na to. Prvé, čo si ukážeme, je ako si nastavíme češtinu. To je pravdepodobné. Pôjdete, tuto máte hore vľavo v rohu, máte že Steam, dáte si Settings, a tu si dáte in-game, tu je Family, Friends a Interface. Aspoň myslím, že sa to tak číta. Takže tu máte nastavenú angličtinu, alebo neviem váš jazyk, čo ste si nastavili. Máte tu aj češtinu, ktorú sa my dáme. Slovenčina tu nie je, tak my si dáme tú češtinu. Čeština je taká populárnejšia. Takže dáme OK a bude to treba reštart Steamu. Takže sa vrátime, keď sa nám reštartuje ten Steam. Takže po reštartovaní Steamu sme sa dostali sem, nám to reštartovalo Steam a už to máme zase, ten Skype, už to máme v češtine všetko. Zobraziť seznam priateľ, pridať hru, obchod, knihovna a takéto, viete, akože, no, všetko je po česky vlastne. Takže ďalšie, ako si, počkajte chvíľku, lebo tento Skype. Dobre, takže Skype je už vyriešený a vraciame sa sem. Takže sme si chceli pridať hru. Vľavo v rohu máte také plusko a pridať hru. Kliknete na to pridať hru, dáte pridať hru, nepatrí do služby Steam. Kliknete na to a tu sa vám načítajú veci, ktoré máte na pracovnej ploche. No takže, ja neviem, my si pridáme napríklad GTAčko. Kliknete na to a musíte tam mať vyznačenú tú fajku, takže tu máte rámiky a na to si vyklikáte. Keď ste sa pomýlili, kliknete ešte raz na tú rámček a tá fajka vám zmizne. Ak si svoju hru tu nenájdete, pôjdete pridať vybrané programy, to je až keď ste si našli hru a už viac nechcete pridať, tak my si dáme prochádzať, ak sme si nenašli hru. A tu si ju nájdeme, ja neviem, nemôž. Také pracovná plocha, Generals, kliknete na to, dáte otvoriť a toto ja tam nemôžem dať, lebo toto mám zo Steamu hru, takže to je logické, že to tam nemôžem pridať. A tam už fajku nemusíte dať, lebo jak to pridáte rovno, budete mať aj fajku. A potom máte pridať vybrané programy. Ďalšie, čo si ukážeme, je ako si pridať priateľa. Takže dáte zobraziť seznam priateľ, ja to robím takto. Tu máte priateľe, pridať priateľe, musím to po česky vyslovať. A dáte si sem toho meno vášho kamaráta, ja neviem, ja si dám svoje, možno to vyhľadám, možno nie. A uvidíme. No, krásne vyhľadalo to. Tu máme náš Steam. A ten kopírák. Je to kopírák. Tu máme na Steam a tu máte ako pridať ako priateľe. Kliknete na to, ono vás to takto napíše, hodí vás to na jeho profil, možno nie. A je to tak. No. Takže tento tutoriál bol na dnes asi všetko. Vydám ho zajtra. Samozrejme, ale to vás nemusí trápiť. Ak sa vám páčilo toto video, zanechajte palec hore, čiže like. Ak chcete niečo pridať tomuto videu, zanechajte koment dole. A ak ste tu noví, tak sa pridajte a dajte prihlásiť sa na odber. Takže ja sa s vami na dnes lúčim. Čau.